A čaute u ďalšieho mojho nového videa. Chcel som len povedať, že videa budú vychádzať, že jedno video denne a možno 2 alebo 1 short denne. Takže určite čekujte hlavne tie shorty, videá tiež. Takže pripravte sa. Hlavne budem natáčať z Fortniteu, lebo Fortnite je moja hra. A zajtra si asi pozvem hostia do nového videa. No dobré. OK. Čo by sme išli hrať? Dal by som zase nejakú hru, ktorú som hral naposledy. No sa debatuje zase vonku. No. Dobre, tak. Čo je toto? To nejakú dobrú hru. Tak prosím. Skúsime túto. Dáme publiky. Ja som akože hral. A ako bavila ma docela. Ale chcem povedať, že ako som hovoril, proste jedno video denne. Nemám čas, musím sa učiť. Dobre. Hneď čeknem, že... Fish... Flight speed? Jo, bro. Čo to je? Tools? No taký... Green... What the fuck? To čo je? To bolo trochu sushi, ale to nevadí. No, poďme. Načítaj sa. What the fuck? Či ma to... podľa mňa skončila hra. Holy. Off. Počkaj, mám 8 vínov. 8 plus 4. To je 12. Mám 12 vínov. To som nájdel. Dokopy. Fuj. Ty vole, čo sa to tak zase seká? Kde je to menu? Nie je ten. Corporate. Ty vole, ja mám dosť hlavy, no. Holy. Čo sa tak laguje? On nebude kvôli tomu. Dobre, neviem, čo kloním to. Takže. Rýchlo síť. Test pripojenia k internetu, spustiť test. Dobre. Teraz už by to malo ísť. No, yes, je to veľa lepšie. Dobre. Počkám, dokým sa mi načíta boost. Je tu pôjde nejaký trap. Dobre, nejde. Takže možno si urobím môj jumpík. Nehovor, že... Nie sú AFK, tam nie je žiadny ten už autobus. Dobre. Je 7 kôl. Sú 22, takže malo by to nejak ísť. Rebum. Kámo, tak ten tam letí. Dobre, ja to rýchlo jumpnem.
Hop. Dobre, teraz... Ale kde sú všetci? Prečo nikto nie je po mne? Dobre, idem. Hop. Dobre. Hop. Kámo, kde sú? Tu je prvý. Konečne. Je po mne? Ježiši, to je nejaký zastálian. Čau. What the fuck? Hej. To čo bolo? Idiot. Nevadí. Čo hrajú capci? Hrá niekto Crazy Ball? Nie, tak dá. Bum. Čo mám? Nech sa... No konečne. Idem do combat. Viem? Kamo tu zás nikto nie je. Si robí zo mňa prdel. Time animation, no. A v parkouru je niekto? Kde je parkour? Ani v parkoura. Čakaj. Čo sa práve dialo? Jo. Počkaj, ja idem ešte raz tu OK, začalo sa mi to lagovať. Ježišimária. Dobre, tak toto bolo trochu musí. A po mne tam bude nejaká bariéra, že to nepôjde tam to letieť. A keby, hej, tak mám najlepšiu skriň. No, ja som trak. Dobre, ideme pochytať tých idiotov. Krásne, 60 fps, ako má byť. No jasné, vole. Skoro si sa zrýpal, cápku. Ahojte. Double. Boom. No, sme ich tam načapali. A boom. Ježiši. Tam nejde ísť. Opa. Kamo, čo to je? Ja zblokujem. A to už tam... Čo? What? Dobre, tak ja idem preč. Dobre, pôjdem, tak je to. Aj keď tu nikto nie je. Ty vole, drifty Tokio. Staré dobré časy v Tokiu. No. Kde sú? Tam handle 0,3 určite. Laba. Aha, hej. To je nejaký admin. Alebo čo? Admin. Dobre. Môj cieľ je aspoň jedenkrát vyhrať za auto. Takže... Wait. What? Kamo... Čo bolo? Ej. Dobre, ide môj trik. Môj najobľúbenejší. Billy, don't be silly. Tak vymáňa. A ideme. Jump? No. Ty komu? Idiot. A dovi. Oj. Ja nemám boost.
Musím ho nejak stratiť. OK, už viem ako. Idem hore, ne. To bude chlap, ja som Talian, ježiši, no tak asi nič. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite odber a like a uvidíme sa u ďalšieho videa. Tak zatiaľ čus.